Čaute ľudia, dneska sme pri novom videi. Alma sponzorovala to video, hej, trošku som jej stál na zuby. To moja zlata. Ja som dostal fixky, ktoré idú na kameň, ale ja s tým robím haboš, baboš. To je iná vec. Mne sa kus nepodarila Coca-Cola. Do piči. Kus to pali. Nepodarila sa mi Coca-Cola. No. Druhý vykres to už je iná vec. Neviem, že je tam idiotko. Mám dám mužka. Hej, čo? Dáme kuket. Dík, mám minila bobu, iba to sa budú u mňa bratranec. Som z Dolnej Súči. Akože ja som nevedel, že čo to je. Ja som toto stískol, bo tam bolo zapínatko. Som dostal piči flashback. Tak neviem, ak sa to už fajne používa. Funguje to? Baha, funguje to? Skoro neviem, funguje to asi. Kto by náhodou nevedel, budem brankár. Budem brankár. Pátra, boha, aké je to elektropedo. Tuti! Ja som ho strihol. S týmto. To už je dlhá vec, no. Ja neviem, je pekandra, neviem koľko stupňov idem. Do píči, keď padne 30-ka, idem hned. Ideme mrknúť. Oh, shit, man. Oh, shoot! 34 do píči. Ja som dal obeda tu sám, no. Dám im grena. Dám im gr. Danke. Ty si nepatríš. Tak. Dobre, tak na dneska by to bolo všetko. Vidieť ďalšie video, tak čau.